z Risalinus. Študentov okolo mňa, ktorých som videl a čítal, alebo čo cítim a prijímam, je najvýraznejší aspekt. Majster priamo nevyzýval ľudí k sebe, inými slovami, nie je zdôrazňovaná osoba, ale skôr dielo, myšlienka a pravdy viery, ktoré sú zvýraznené v službe. Titulok M. Kane. Ó môj milostivý Pane, ktorý si ma stvoril s nekonečnou milosťou, ochráň ma od hanby mojich hriechov. Nemožné. Ó môj Pane, očakávam Tvoje odpustenie a milosť. Jasne vidím, že niet útočišťa ani podpory okrem Teba od škaredého zovňajšku hriechu. Volám ťa celou svojou silou z desivej podoby chýb a úzkosti toho miesta za požehnania, ktoré si mi dal. Som ti dlžný za všetko, môj Pane. Osloboď ma od spoločnosti mojich škaredých hriechov. Rozšír mi priestor božský. Tvoje milosrdenstvo je môj úkryt. A Tvoj milovaný posol, ktorý je milosrdenstvom pre svety, je mojím prostriedkom, ako dosiahnuť Tvoju milosť. Ó môj Pane, ktorý si ma stvoril svojou štedrosťou, ktorý si ma živil svojou milosťou. Ja, ktorý som prišiel k Tvojim dverám, som vzdorovitý, bezmocný, nedbalý, nevzdelaný. Aj otrok, ktorý utiekol od svojho pána. A predsa po 40 rokoch ľutujem a chcem sa k Tebe vrátiť, chytený pochybnosťami a všetkými druhmi duchovných chorôb, žiadajúc mor od Teba, lebo Ty si ten najmilostivejší a najláskavejší. Drahý môj, odoberať. Ach, synku, hľadám útočisko pred svojou vlastnou silou a mocou. K Tvojej sile a moci. Chráň ma pred dôverou v moju vlastnú silu a moc. Ok Bože, nekarhaj ma za moje hriechy a chyby, pretože hovoríš v Koráne, že Allah ich nebude trestať, zatiaľ čo prosia o odpustenie. Ty si jediný, kto ma vyslobodí z mojich žialov a prinesie mi radosti. Ty si ten, kto rozosmieva, a Ty si ten, kto rozplače. Ty si tiež ten, kto oslobodzuje od chorôb a daruje zdravie a pohodu. Ó, Pane, hľadám útočisko u Teba. Odpusť všetky moje nesprávne kroky, aby nezostalo nič, za čo ma budeš činiť zodpovedným. Ó Bože, ktorý existoval, keď nič iné nebolo. Ó Allah, ktorý má všetko a všetkých pod svojou kontrolou. Ochraňuj tých, ktorí u Teba nachádzajú útočisko. Ó svetlo svetiel, ó znalec tajomstiev, ó Ty, ktorý meníš noc a deň, ó držiteľ moci, ó odpúšťač hriechov, ja som prišiel k Tvojim dverám.
Odpusť mi, môj Pane, odpusť mi. Pre pomoc existujú